Teraz vám ukážem, ako funguje auto, ktoré má 500 000 kilometrov. Stačí sa o neho starať a stačí pravidelne meniť olej, čo ja zanedbávam. Už teraz som prešiel skoro 10 000, ale nakoľko používam nano-oil, tak motor je chránený. A dneska dám cez 500 000 km. Včera som dal na autočku 980 km. Dneska to bude len slabých nejakých 300 km. Ale toto je malá ukážka, ako dokáže fungovať auto, ktoré má najazdených 500 000 km. Bez pár kilometrov, to bude tak za hodinu. Keď si dáme spotrebu. Priemerka 5,8. Ešte mi zostáva 563 km po odjazdených 560.